Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v poslednej lekcii v kapitole Prítomný priebehový čas. Čítate ten denník. Kitabı biz okuyoruz. Tú knihu čítame. Kniha v akuzatíve. Alex restoranda uyuyor. Alex spí v reštaurácii. Ujumak je spať. Kitap okuyorum. Čítam knihu. Kam bežíš? Nereje. A bežíš bezatie košmak. Takže bude košujorsun. Prečo tieto zvieratá bežia? Tieto zvieratá búha Ivanvar. Prečo neden? A bežia košujor alebo košujorlar. Na slovičko bu, čo znamená v množnom čísle tieto, ale znamená to aj to, mám pripravené video. Nebu? Počujem ťa. Zlá osoba. My ťa počujeme. Ťa je sana. Nie, to by bolo tebe. Ťa je seni. A počujeme. Neučitok dujmak. Dujujorus. Toto je ten kmeň. Koncovka a koncovka pre prvú osobu množného čísla. Môže to byť aj počujeme vás. Vtedy tam nedáme seny, ale sizi. Čítame tú knihu. Tú knihu čítame koho čo. Takže bu. Není tam, že tú knihu. Čítame knihu. Takže iba akuzatív kitaby. Okujorus. Ak tam pridáme podmet, tak to bude kitaby bis okujorus. Slon, počuje medveďa. Slon je fil. Medveď je aji. Ale musíme urobiť z toho akuzatív. Spojovacia hláska a znova i. Fil aji. Počúvať dujmak, takže dujujor. Hovorím ti to, alebo poviem ti to jedenkrát. Takže tebe to jedenkrát a hovorím seilrim. Neučitok seilemek.
samolásku dáme preč, takže k tomuto ideme pridávať tú koncovku. Sailor a um. Sailorum. Prečo mi to hovoríš? Mne bana to bana bunu a hovoríš Sailorsun. Sailor koncovka sun. Alebo keby sme to dali, že prečo mi to hovoríte, bana bunu seliorsunus. Bana bunu a zabudol som prečo. Bana bunu neden. Naprečo som zabudol. Čítate alebo čítaš tie noviny. Začneme novinami. ZTI a dáme čítaš okujorsun. Gazetei okujorsun. Alebo keď tam pridám podmet sen gazetei okujorsun. Moja kolitnačka a ja bežíme. Kaplumbám weben košujorus. Košmake neučitok. Košujor a koncovka us. To je tá veta, kde som zabudol. Prečo? Prečo mi to hovoríš? Mne to prečo hovoríš? Seliorsun. Selemek neučitok. Sejle, ečko vyhodíme. Sailor sun. Banabunu neden, sailor sun. Čo ti hovorí? Takže ideme najskôr. Ti, sana, čo, sana ne, a hovorí Sailor, Sailor, alebo aj ona hovorí. Sana ne Sailor. Ak by tam dali podmet, o sana ne Sailor. A sme na konci kapitoly prítomný priebehový čas.